Yoga je úplne pre každého. Aj pre lenivých. Úplne prvá otázka je, či to zvládnem a či je to pre mňa. A ja sa vždy spýtam, pre koho je yoga? Yoga je pre každého. Yoga je pre každého, kto má chuť sa postaviť na podložku, pretože yoga nie je iba o tých asanách, ale yoga je najmä o tom spojení sama so sebou a nejakom takom seba prijatí. Veľa ľudí potom má otázku, že či si s tým vyformujú aj postavu. Ja som neúplne fanúšik tejto otázky a ja sa vždy naozaj snažím ženám vysvetliť, že prvotným cieľom jogy nie je formovať postavu a schudnúť, ale seba prijatie. A možno máme pracovať na tej lepšej verzii seba, aj toho fyzična. Čiže ja tam cítim u tých žien, že tam je prvotný strach, či to vôbec zvládnu, ale ženy, vedzte, yoga je úplne pre každého, aj pre lenivých.